Ahojte, dnes si predstavíme krimpovace kliešte HSC 8 z AliExpressu. Kliešte sú od prierezu 0,25 až 10 mm štvorcových. Prevedenie masívne kovové s poplastovanými rúčkami, štvorčelusťové. Aretácia polohy rúčiek funguje celkom pekne. Pekne drží polohu, troška sa s tým pohráme. Balenie obsahovalo aj sadu dutiniek pre rôzne prierezy. Poďme si to vyskúšať. Nájdeme si nejaký lankový vodič. Odizolujeme ho. Dĺžka odizolovania by mala byť dlhšia alebo rovná dĺžke dutinky. Trošku si ho stočíme, aby sa nám neroztrapkával, keď ho budeme vkladať do dutinky. Skúsime nejakú dutinku. Táto je veľká. Skúsime inú. Dôležité je vybrať správnu dutinku kvôli tomu, že pri krimpovaní, pokiaľ je väčšia, tak dutinku môže roztrhnúť alebo ho proste nesprávne deformuje. Vodič s dutinkou vložíme medzi čeluste a zatlačíme, až z toho voda bude striekať. Dĺžka odizolovanej časti je troška dlhšia ako dutinka, preto si to skrátime kliešťami. Je lepšie to mať dlhšie, je kratšie. Krimp vyzerá pekne, je pevný. Dutinku neroztrhlo. Pozrieme sa na to lepšie. Ak sa vám moje videá páčia, podporte ma odberom. Ďakujem. Ahojte. A ešte malý detail na krimpovaný spoj.